Dom nie je len stavba. Je to miesto, ktoré má dušu a fasáda je jeho identita. Tento dom potreboval novú energiu. Chceli sme mu priniesť viac svetla, pokoja a prirodzenosti. Každý detail je dotyk, ktorý formuje pocit domova. Vyberali sme panely s jemnou štruktúrou, ktorá reaguje na svetlo počas dňa. Každý spoj, každá línia mala svoj význam. Nešlo len o vzhľad, išlo o pocit, ktorý dom vyžaruje, keď stojíš pred ním. Teraz pôsobí vyrovnane, sviežo a pokojne. Je to dom, ktorý dýchá a nie len stojí. Každý projekt robíme s dôrazom na detail, funkciu a atmosféru. Veríme, že dom si zaslúži identitu, ktorá vydrží roky a každý ju môže spolu s nami zmeniť. Pre viac informácií navštívte stránku kreatívnefasády.sk.